9. októbra sa v priestoroch Kultúrno-osvetového centra uskutočnilo tradičné stretnutie darcov krvi. Mesto Holíč im tak vyjadrilo svoju každoročnú vďaku za dobrovoľné darcovstvo najcennejšej ľudskej tekutiny. Po doznení úvodnej piesne v podaní základnej umeleckej školy primátor verejne poďakoval holíckym darcom za ich ochotu nezišne pomáhať, zachraňovať životy a zdravie tým najcennejším vlastnou krvou. Viac ako stovke prítomným sa prihovorila aj predsednička miestneho spolku Slovenského Červeného kríža Jana Filipková. Pre vás je darovanie krvi samozrejme skutkom. Ctení darcovia, kvapka krvi na dlani je srdce na dlani. Ďakujeme vám za ňu všetkým. Holícka organizácia má v súčasnosti 363 registrovaných darcov krvi. V doterajšej 60-ročnej existencii bolo z jej členov ocenených bronzovou plaketou doktora Janského 215 dobrovoľných darcov, 126 získalo striebornú a 44 zlatú plaketu. Držiteľmi diamantovej plakety sú Emil Potančok starší a Jozef Sedlák. Priamo v sídle Medzinárodného výboru Červeného kríža v Ženeve bol tohto roku zlatou Janského plaketou ocenený Holíčan Jaroslav Mašek. V slávnostnom prípitku primátor vyslovil presvedčenie, že doterajší darcovia budú vo svojej humánnej aktivite naďalej pokračovať a pridajú sa k nim aj ďalší, ochotní nezišne darovať svoju krv.